Ale to čo tu robí táto spodina? Privítajte prosím tým najebaných Írov! Íri dnes nastupujú bez svojho kapitána Johna McGradyho, ktorý sa dnes ráno zgrcal jak to posledné prasa. A teraz mohutný aplauz pre manšaft Maďarov zo Stredy nad Bodrogom. Keď mi v detstve manka navarila slivkových knedlí, pár som si reku obchal do ryti, preto považujte tento turnaj za oficiálne zájeny. Gábor, to je naša špica, chvost má ako vretenica. Dopredu nás vždycky ženie, v gatiach skrýva prekvapenie. Gábor. Stibor, zober mi tablietky a ideme.